Čoraz častejšie vydávame psíkov, ktorí chodia so svojimi pánmi napríklad do kancelárie. No a či je to v poriadku, či to môže byť, za akých okolností, za akých podmienok, tak to nám podľa mňa prezradí opäť Juraj. Ahoj. Ahoj. No čo si o to myslíš, keď niekto ráno zaparkuje auto, zoberie psíka, ide a teraz dobrý deň, sadne za počítač, pes si sadne. Ja by som to povedal tak, že pes na pracovisku je super spestrenie, ktoré ale má mať nejaké svoje regulácie alebo pravidlá, mm-hmm. alebo jak by som to nazval. Prvá vec je samozrejme, ten psík musí mať fantasticky naučenú hygienu. Není nič horšie, ako keď donesem psa do kancelárie a celý deň sa zaoberám s čistením niečoho. Okrem toho, to má byť psík vytrénovaný, ktorý je vľúdny k ľuďom a ktorý teda je bezproblémový a ktorý dokáže, povedzme, naozaj spraviť to, čo teraz robí Gia, že ona si tu vyslovene láhne, leží a spí. Koľko by to ona asi tak vydržala? Povedzme, ja začnem robiť na počítači, ja neviem, ten pes má byť naučený na to, že... No štandardne by ten psík mal vydržať naozaj tie 3-4 hodiny, to je väčšinou také obdobie, po ktorom ja si idem aj tak dať nejakú krátku pauzičku, môžem sa zobrať von, vyvenčiť a potom pokračovať ďalej. Samozrejme, dá sa to naučiť do akýchkoľvek extrémov. Gia konkrétne by tu pravdepodobne vydržala aj 15 hodín v kuse. Povedzme si, čo takí kolegovia. Lebo ja si myslím, že asi to nie je tak, že prídem s obsom a teraz, dobrý deň, ja som tu nový človek, budem chodiť do práce s obsíkom. Čo by tomu malo predchádzať, aby k tomu vôbec mohlo prísť? Ako podľa mňa to závisí do určitej miery aj od firemnej stratégie a nejakého prostredia. Sú výslovne firmy, kde máme viacero klientov v rámci školy, ktorí si nosia pravidelne psov do roboty a nosili si ich tam od úplne malého šteniatka a ten kolektív naozaj s tým je stotožnený a možno to není dokonca jediný pes v danej kancelárii. Druhá strana mince je samozrejme, že treba rešpektovať ostatných pracovníkov a pokiaľ mám človeka v kancelárii, ktorý so mnou sedí a je alergický na psa, tak si toho psa nemôžem doniesť. Alebo keď je to niekto, kto sa panicky bojí psov, čo samozrejme je pochopiteľné, keď napríklad mal zlý zážitok, mal by som to ja ako vlastne človek zodpovedajúci za toho psíka tolerovať. A v takom prípade buď toho psa do roboty nenosiť, alebo vynaložiť relatívne veľké úsilie na to, aby sa ten daný kolega, ktorému to nevyhovuje, aby sa skamarátil s tým mojim psom a aby si našli k sebe nejakú cestu. Ty si kanisterapeut. Má to ešte nejaký účinok iný, keď tí psíkovia tam povedzme jeden, dvaja sú na to prostredie, na kolegov, na vzťahy? Samozrejme. S výnimkou ľudí, ktorí naozaj majú strach a silný strach zo psa, ten pes vždycky prináša skôr tú pozitívnu emóciu. Áno, ja už teraz som taká, že normálne, že sa mi nič nechce. Teda chce, ale takto, relaxovať. No, pozitívna emócia má za následok, že náš mozog vyplavuje trošku endorfínov a endorfíny nám zlepšujú náladu a v lepšej nálade sa samozrejme lepšie pracuje. Takže ono je to taký ten príjemne začarovaný kruh a dá sa povedať, že ja osobne to zažívam denne. My máme teda samozrejme dog-friendly kanceláriu a keď ja robím v kancelárii, mám tam väčšinou 3 až 8 psov. To znamená, že je to niečo, čo mne osobne prípada ako nevyhnutnosť. Ale povedzme, že som z trošku inej sféry ako väčšina ľudí. A má to ešte jeden taký psychologický moment. Že? A ten je, že ja keď nechám psa doma a idem do roboty, rozmýšľam celý deň, čo ten pes doma robí. A on ešte špeciálne, kým není vynikajúco vytrenovaný. A keď mám psa pri sebe, tak vlastne presne to, čo si povedala, že neťahá to ľudí z tej roboty domov. Možno aj kvôli tomu, že nemusia ísť vyvenčiť psíka, lebo ho majú so sebou, cez obec s ním boli na prechádzke a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja som všetkými 10 za, ale musí to naozaj zapadnúť do celej firemnej kultúry, aj do kolektívu a naozaj sa treba prispôsobiť aj tým ľuďom, ktorí povedzme nie sú psíčkari. Ja viem, že ty nerad rozprávaš o plemenách, že ktoré je na čo dobré a špeciálne, ale povedal by si tu, povedzme, že sú psíkovia, ktorí sa úplne nehodia na to, aby trávili čas v kancelárii, alebo nemôžeme to tak kategorizovať? Dá sa tam nájsť pár príkladov. A možno medzi tie príklady by som zaradil niektoré severské plemená psov, ktoré keby boli v takto vykúrenej kancelárii celý deň, tak by im nebolo príjemne. Jasne. Majitelia takýchto psov ich buď chovajú v exteriéri, alebo majú výslovene zariadený aj interiér na to, že tam je chladnejšie. To znamená, tomuto psovi by nebolo dobre v tej kancelárii. Uh-huh. To je prvá vec. Uh-huh. Druhá vec je, že čisto teoreticky sa môžem pozrieť na to, že keď aj mám, povedzme, kolegu alergika, áno, ale mám doma hypoalergenného vlasatého psa, ktorý nemá srst, podsadu a tak ďalej, tak to môže byť zase indikácia, že áno, takýto pes je skôr do tej kancelárie, keďže nepúšťa chlpy,
a tak podobne. Mm-hmm. Čiže, ale to sú podľa mňa veľmi ľahké veci, aby som to fakt nekategorizoval na to, že toto plemeno áno, toto nie. Dneska tu máme nemeckú dogu, ktorá proste s nami je v kancelárii. No a není to malý pes. A mne sa už nechce ani pracovať, iba relaxovať a dúfam, že aj vám.